Eduardo pracuje s Augustom? Nie, to teda nie tak celkom. Mauricio mi povedal, že mu dal nejaký právny prípad, alebo také niečo. Včera som Eduarda videla a nič nepovedal. Určite preto, lebo vie, že by sa ti veľmi nepáčilo, že pracuje s mojím manželom. Pretože nie vždy je dobré miešať obchody s rodinou. Sme len vzdialené sesternice. Takže chlapci už nie sú príbuzní. V každom prípade vždy bývajú z toho problémy. Núria, povedz mi pravdu. Prečo Augusta neznášaš? Vieš, že mi vadí, ako s tebou jedná. Ako sa k tebe správa. Áno, viem. Povedz mi, prečo sa ma to zasa pýtaš. Pozri, zmeňme tému, pretože takto nikam nedôjdeme.